Ahoj, vítam ťa vo videu s názvom Rocher tipy. Moje meno je Majo, no a ideme si ukázať v tomto cvičení nejaký môj pohľad na to, ako narábať s týmto gombíkom. Všetci ho poznáme, volá sa vzduchový gombík, vzduchová klapka, hoci ako aj dýchač som už počul. Ale pre teba, možno ako začiatočníka, tak ako pre každých iných, je toto najväčší postrach, pretože nevieš s ním narábať, nevieš proste to použiť v hre. No a idem ti ukázať nejaký svoj pohľad na to, ako by som to asi možno, keď by som sa začínal učiť, ako by som to možno pojal. No a tak toto pomohlo aj rôznym mojim žiakom, takže ideme sa na to pozrieť. V prvom rade ti chcem povedať, že vzduchový gombík nie je proste vypínač. Hej, že mám polohu, že ho nestláčam, alebo potom, že naplno. Ja by som ten vzduchový gombík prirovnal možno ku plynovému pedálu v aute, čo znamená, že určite mnohí z vás ste šoféri a znamená to vlastne to, že ten plynový pedál má rôzne polohy podľa toho, ako potrebujem rýchlo ísť. To znamená, keď potrebujem udržiavať len nejakú proste stálu rýchlosť, som v nejakej polohe. Keď proste potrebujem pridať naplno, potrebujem predbehnúť, podlaha a tak ďalej. Hej, čiže sú tam rôzne možnosti, rôzne polohy. Takto vnímam aj ja vzduchový gombík. Proste ten vzduchový gombík, teraz ho nemám stlačený, ale môžem ho mať stlačený len trošku, viac, až potom úplne najviac. Hej, čiže môžem ísť od rôznych polôch. Ja keď ovládam ten vzduchový gombík, tak nemám palec priamo na ňom, ale dávam si ho takto bokom, alebo si ho dávam proste potom štýlom takým, že konček toho palca si dám sem vedľa a zapriem si ho napríklad len takto. Prečo? Pretože samozrejme, keď ho chcem použiť úplne naplno, že potrebujem rýchlo nasať vzduch v nejakej pesničke a mám málo priestoru, tak ho stlačím takto naplno. Ale keď si len chcem tak upúšťať alebo napúšťať ten vzduch, tak si dám ten palec takto, ako som povedal, že si ho dám takto bokom, alebo takto vrchom, končekom toho palca sem na túto stranu a vlastne takto ho stláčam. Prečo? Pretože potrebujem len trošku vzduchu. Trošičku. A takto sa mi to zle sa mi to takto nejak hľadá. Takto si ho položím a vlastne stláčam to tým, že vlastne robím tento pohyb s tým palcom. Dúfam, že je to vidno. Čiže vlastne tento pohyb, hej, čiže takto prikladám vlastne ten palec k tej vzduchovej klapke. A vlastne tým si viem napúšťať toho vzduchu len trochu. Tak, to je nejaký úvod do toho, ako to vlastne ja robím. No a najväčší strašiak celého toho je to, že proste používať to v pesničke alebo používať to za plného hrania. Ako na to? Môj, podľa mňa taký najlepší sedliacky úsudok je najskôr si to vyskúšať len čisto s basmi. Musíme si uvedomiť jednu zásadnú vec. Vzduchový gombík je vlastne len prázdna diera, cez ktorú ide len vzduch dovnútra a von z heligonky. A nie je tam proste žiaden hlas, nič nám tam nehrá. Tým pádom, keď ja začnem hrať, koľko si toho vzduchu povolím, tak o to viac musím do tej heligonky zabrať, aby som neklesol na dynamike s tým hraním. To znamená, že keď proste si dám len takto trošku, že sa mi bude nasávať toho vzduchu, tak musím o to trošku viac do tej heligonky zabrať, aby mi tie hlasy zneli rovnako. To znamená, že teraz nebudem stláčať vzduchový gombík. Tak, ale keď stlačím vzduchový gombík, musím o niečo viac ešte zabrať. Aby som ten hlas nestratil, aby mi nespadol. No, a ako si videl, alebo ako si videla, tak som to začal robiť tak, že tuto vôbec nič nehrám, absolútne. Teraz sa vykašleme na nejaké pesničky a tak ďalej. Ideme si len proste zahrať s tým vzduchovým gombíkom čisto len basy. To znamená, že proste nejak si ho otvorím a budem hrať.
A takto si to môžeš skúšať aj úplne s otvoreným vzduchovým gombíkom. Je to dobré proste vyskúšať si rôzne tie polohy. No a ako vlastne aj túto na tú melódiu. Vo veľa piesňach máš časti také, kde napríklad čisto len basuješ. Hej, máš tam proste len basy na konci. Hej, že typicky napríklad smerom von, čiže otváraš mech. Tak vtedy by som vyskúšal si použiť ten vzduchový gombík. Pretože naša hlava funguje tak, že tuto som odpojil túto ruku a tým pádom mám viac sústredenia použiť tento vzduchový gombík. Takže vyhľadávať si takéto časti v piesňach, alebo, a to si môžeme tiež natrénovať, časti v piesňach, kde napríklad dlho ťaháš mech, alebo dlho ho stláčaš. Na takýchto častiach sa naučiť proste ten vzduchový gombík používať. Aj keď tam máš použitú tú pravú ruku, musíš tam držať nejaký hmat, ale vieš, že napríklad 2-3 takty ideš von, alebo ideš naspäť. To znamená, že opäť, ako keby si uľavíš v tej mysli s tým, že dobre, teraz tu nemusím riešiť nejakú ťažkú matematiku, ale môžem sa sústrediť na ten vzduchový gombík. A to si môžeš nacvičiť opäť s jednoduchým cvičením, že tu si chytím nejaký hmat, no a proste len budem ťahať mechom. Ktorýkoľvek iný si môžeš vyskúšať, striedať tie hmaty, aby ti to prišlo prirodzenejšie. To znamená napríklad aj toto. Hop. A takto to môžeš rôzne kombinovať. A ako som povedal ešte raz, vyhľadávaj si tie úseky v tých piesňach, kde dlho napríklad ťaháš mech, alebo vôbec nehráš tou pravou rukou a takto si cvič tento vzduchový gombík. Tak, ja dúfam, že ti táto rada nejako pomohla, no a kľudne komentuj, zdieľaj, odoberaj, všetko, čo sa len dá, nikoho nezdieraj. A uvidíme sa v ďalšom videu, no a nech ti to hrá.